priatelia z 8 krajín Európy. S mačkami sa spája aj mnoho mýtov. Tu je pohľad odborníkov. Maličké aj tie obrovské, chlpaté či bezsrsté. A práve o tých, ktoré nemajú chlpy, sa vraví, že sú vhodné pre alergikov. To taky není jako úplně pravda, protože záleží na co je člověk alergický. Jestli na chlupy, anebo na kočičí enzymy, které se nacházejí i ve slinách. Aj mačky majú svojho prezidenta. Erik Reyers potvrdzuje, že spolužitie mačky a človeka je staré dobrých 10 000 rokov. Kočka sama rozhodovala, že bude bydlet s lidí. A pes byl od nás jako nucený žít s námi. To je ten obrovský rozdíl. A to je to samostatnost a to liberální myšlenky, co mají kočky, co nás láká na ty kočky. Výstava, ktorá potrvá do nedele, je jedna z najväčších v celej Európe. Väčšie majú snáď už iba v severských krajinách. Rozhodkyňa z Fínska vraví, že v jej krajine až 80% ľudí chová mačky. Všetky mačky vo Fínsku sú zvyčajne interiérové, pretože máme dlhé zimy, nechodia veľmi von a preto ich bežne nevidíte na uliciach alebo v záhradách, tak ako tu. Mačky sú mimoriadne senzitívne a vraj vedia vycítiť veci medzi nebom a zemou. Katka, ktorá s nimi žije celý život, vraví, že to nie je iba mýtus. Skutočne vycíti ona všetky také tie čudné veci, čo sa okolo dejú. Či každú chorobu, keď ťa bolí srdiečko alebo máš zápal nejakého hrdla, presne tam k tebe príde, asi k tebe ľahne. Ja som ho zbudil. Vystavovatelia sú presvedčení, že ten, kto si mačky obľúbi, ostane im verný natrvalo. Já jsem od malička vyrůstala se zvířaty, takže a kočka to je taková srdcovka, já nevím. Prostě jsou to takový jako mazlíci. Zo Žiliny Marian Lechan, televízia Markíza.